Cyklistické preteky okolo Slovenska si získavajú čoraz väčšiu popularitu doma aj za hranicami. No v tohoročnom štvrtom ročníku až do štvrtej etapy to našim pretekárom akosi nešlo. Až z Prešova do Košíc konečne zabrali naplno. Najprv sa pokúsil o únik Nesl. Premiový šport vo Vranove vyhral Wiesner pred Ríšom. Ríš dlho viedol, no bol osamotený a na 105. kilometri ho dostihli štyria naši pretekári s Rakúšanom Dojčom. Naši na trati výborne spolupracovali. Reprezentant Čiech Kovařů získal veľký náskok a prišiel ako prvý až na štadión do Košíc. Vo štvrtej etape zvíťazil Kovařů.